Pravidelnú dávku aktuálnych správ zameníme na 2 týždne za najsledovanejšie reportáže prvého polroka 2019. Akým témam ste venovali svoju pozornosť? Odpoveď ponúka 30-minútový zostrih. Keď si obyvatelia tohto paneláku v pondelok 14. januára večer líhali spať, netušili, aká noc ich čaká. Necelé 2 hodiny po polnoci pivničné priestory zachvátil požiar a chodbami sa valil hustý dym. My sme ani nevedeli jednoducho, no. A prišli vás teda až hasiči budiť? Áno, áno. Potom zobrali, teda utekali s chlapcom, ja som tiež utekala. Sestranica takisto, lebo boli strašne veľmi veľké dymy. A no však v byte sme mali strašne veľmi veľa dymu a to sa nedalo, pootvárali sme okno, aj tak to išlo do okna, dusili sme sa, takže sme hneď utekali, všetko pozatvárali, pobrali veci a ušli. S plameňmi až do skorých ranných hodín bojovali hasiči z Partizánskeho, Bánoviec nad Bebravou a na pomoc prišli aj príslušníci dobrovoľného hasičského zboru zo Skačian. Potom ráno, keď sme sa na to pozerali, tak bol to veľmi náročný zásah, pretože došlo k zadymeniu z pivničných priestorov, kde vlastne zadymilo všetky chodby a väčšinu bytových jednotiek. Vzhľadom k tomu, že tam bolo veľa ľudí a bola taká hodina, ako bola skoro rána hodina, tak tá evakuácia bola veľmi náročná. Podľa tých informácií, ktoré mám, v nočných hodinách boli evakuované všetky byty tu z tohto chodu, s tým, že celkovo odišlo 27 ľudí. Niektorým bolo poskytnuté ubytovanie v našom útulku, v Oáze, ale väčšina z nich išla k svojim príbuzným a známym. Niekoľkých ľudí museli záchranári previesť do okolitých nemocníc. Záchranári na mieste ošetrili 4 osoby. Dve z nich sa priotrávili s plodinami horenia a boli prevezené do nemocnice v Partizánskom. Ďalšia osoba utrpela poranenie hornej končatiny a skončila v nemocnici v Topoľčanoch. Štvrtým ošetreným pacientom bola neplnoletá osoba, ktorá bola prevezená do nemocnice v Bojniciach. Pacientom pomáhali 3 posádky záchrannej zdravotnej služby v spolupráci s hasičmi a políciou. Ako nám potvrdili obyvatelia, v pivnici prespával bezdomovec. Práve on podľa nich mohol požiar spôsobiť. Rozbijajú dvere, nezatvárajú dvere, není to uzamkynateľné, lebo pokazia nás chvále zámky a ľudia, čo si poctivo platia, tak takto si to otrpia, že platia za takýchto ľudí. Ešte v deň požiaru polícia poznala meno možného vinníka. Policajti z Partizánskeho priebehu niekoľkých hodín od vzniku požiaru zistili osobu, ktorá je podozrivá, že v čase vzniku požiaru v pivničných priestoroch obytného domu inhalovala chemické látky a zároveň fajčila. Podozrivá osoba bola následne zadržaná. Vo veci ďalej prebiehajú úkony vyšetrovania. Pre ľudí žijúcich v bytovom dome sa perné dni ani zďaleka nekončia. Kým sa ich život vráti do starých koľají, majú pred sebou hodiny upratovania. Čo už narobíme? Musíme poumývať, aby máme ďalej. No na ulici s malým nemôžem byť, takže. Aspoň, že máme takéto východisko. Urobíme maximum preto, aby tí ľudia mohli čo najskôr bývať, aspoň v minimálnych podmienkach, ktoré sa vyžadujú na také klasické bývanie. Teda, aby mali teplo, aby mali vodu. A viete, no, obhorený dymom dom, to je problém dlhotrvajúci, to sa nebude dať vyriešiť ani priebehu dňa, týždňa. A je potrebné, aby ľudia boli veľmi opatrní, aby si svoj majetok strážili, aby si dávali pozor. No a samozrejme, aby sa aj zodpovedne správali k svojmu majetku, ak majú nejaké spoločné priestory, aby ich mali vyčistené a tak prispôsobené, aby takáto situácia sa nezopakovala kdekoľvek v rámci mesta. Mesto Partizánske už dlhé roky podporuje fungovanie mestskej hromadnej dopravy, ktorú na jeho území zabezpečuje Slovenská autobusová doprava Prievidza. Okrem čiastky, ktorú za cestovné zaplatia samotní cestujúci, sa na jej fungovaní podieľa aj samospráva, ktorá finančne vykrýva straty. Aj touto formou sa snažíme o to, aby hromadná doprava bola preferovaná, aby ľudia sa mohli dostať v rámci mesta prostredníctvom MHD všade tam, kam sa potrebujú dopraviť. V mesiaci november pritom do služieb mestskej hromadnej dopravy pribudol úplne nový moderný autobus. Toto je nový mestský autobus, celopodlažný. Je to autobus, ktorý má 25 miest na sedenie, 65 miest na statie. Je vybavený úplne novým strojčekom pre odbavovanie cestujúcich, dotykovým. Je to motor, to má Euro 6. Zatiaľ s tým nemáme absolútne žiadne problémy.
Čo sa týka cestujúcich, zatiaľ iba pochvály, takže dúfam, že spokojnosť cestujúcich alebo občanov mesta Partizánske bude aj naďalej trvať. Vymoženosti nového vozidla si pochvaľuje aj jeho vodič. Najviac sa teší oddelenej kabine, ktorá ho v chrípkovom období separuje od cestujúcich. Jazdí sa mi s tým dobre, predsa je to len nové. Má to svoju kabinku oddelenú, má to klímu, má to dobré kúrenie. Tak asi tak. Ja som spokojný, no aby boli cestujúci spokojní. Autobus je navyše vybavený aj plošinou, vďaka ktorej ho môžu jednoduchšie využívať napríklad ľudia pripútaní na invalidný vozík či mamičky s kočíkom. Stredná odborná škola Jana Antonína Baťu v Partizánskom, ktorej zriaďovateľom je Trenčiansky samosprávny kraj, po roku opäť otvorila svoje brány. Aj tento raz si ju počas dňa otvorených dverí prezrelo mnoho žiakov základných škôl z celého regiónu. Zaujímalo nás, prečo by sa žiaci mali rozhodnúť študovať práve na strednej odbornej škole. Okrem toho, že máme nové dielne a učebne, tak je tu kopec zábavy, rodinná atmosféra a samozrejme uplatnenie v zamestnaní. Dopoludnie bolo venované palacinkovej show žiakov základných škôl, ktorú v spolupráci so strednou odbornou školou zorganizovalo Krajské centrum voľného času. Jej prvý ročník sa stretol s veľkým úspechom. Sme prekvapené, že koľko detí sa nám prihlásilo a koľko škôl. Naozaj myslím, že táto súťaž bude mať stabilné miesto v kalendári súťaží. Samozrejme na budúci rok musíme vymyslieť aj niečo teda iné, aby robili. Ale tentokrát sú to palacinky a teda som fakt prekvapená. Už máte nejakú predstavu, čo idete robiť? No palacinky. A to bude kreativita. Uvidíme, čo z toho vznikne. Už máte vymyslenú možno náplň, ozdobu? Trochu, hej. A čo to bude, prezradíte? Nechajte sa prekvapiť. Robila si už niekedy palaci? Áno. Takže už máš prak. Hej, troška. A máš aj vymyslené, čím ich naplníš, ozdobíš? Jahody, banán a maliny. A ako ste ju ozdobili? Dali sme tam šľahačku, ovocnú posýpku a čerstvé ovocie. Povedzte nám, ako sa dajú pripraviť tie najlepšie palacinky. Treba mať ako trpezlivosť, lásku, dobré suroviny a ide to. Rozhodovanie o najlepších palacinkách dalo porote poriadne zabrať. To je tak úžasné, že my budeme mať naozaj veľký problém. Veľký problém. Budeme musieť nejaké dodatočné kritérium ešte vymyslieť, alebo čo? Počas dňa otvorených dverí sa však žiaci mohli porozhliadnuť aj po škole, aby sa dozvedeli všetko potrebné o jednotlivých odboroch. Tak máme tu mechanik, mechatronik, ktorí si môžu štvoročným štúdiom zabezpečiť maturitu, ale zároveň majú aj výučný list. A títo chlapci, ale aj dievčatá, môžu potom byť zamestnaní na stredných technických kádroch, ale môžu ísť aj na vysokú školu. Prváci dokážu už podľa výkresu programovať a tieto programy spúšťajú simulácie, ktoré si hneď môžu odskúšať program, či vyrobili dobre na počítačoch. To znamená, že oni postupne naberú zručnosti ohľadom programovania a začínajú jednoduchými tvarmi. O sprievodný program sa postarali členovia krúžku robotiky a elektroniky pri Centre voľného času v Partizánskom, ktorí predviedli možnosti programovania. Primárne sa snažíme programovať pohyb malých modelov robotov. Snažíme sa v rámci toho programovania ich naučiť, aby plnili rôzne úlohy, ktoré sú zadané. Napríklad prenáša kozmonauta, štartuje kozmickú raketu, simuluje prechod cez kráter, prináša vzorky, odnáša vzorky a podobne takéto rôzne úlohy. Zruční študenti strednej odbornej školy zvládli tiež rozobrať a opätovne poskladať celé auto a aj my sme mali jedinečnú možnosť vyskúšať si technické vychytávky, ktoré má škola k dispozícii. A teraz nám pôjdete vaše domy. Výborné to bolo, úžasné. Ďakujeme. Veľké Uherce mnohí poznajú aj vďaka prírodnej dominante Priehrade. Tá je v zime rajom pre ľadové medvede, ktoré tam trénujú otužovanie sa.
Radosť nie však majú počas celého roka všetci miestni či návštevníci. O prihradu sa stará rybársky zväz, ktorý má v správe aj miestny chovný potok. Práve tam sa v polovici februára vo veľkom lovili ryby. Práca to bola veru namáhavá. Sa snažíme teda odloviť hlavne pstruha, ktorého sme sem minulý rok nasadili. Používame techniku, vlastne elektrický agregát na výlov, čiže túto rybu trošku paralizujeme elektrickým prúdom a následne ju potom teda vylovíme. Ryby, ktoré budú vylovené z tohto revíru, budú ďalej dané do našich ostatných lovných revírov, kde si teda títo naši rybári môžu tieto ryby následne chytiť. Rybári celkovo vylovili 60 kg jalca, 10 kg pstruha potočného a jedného úhora. Z množstva rýb nasadených minulý rok však vylovili len časť. Není som spokojný, lebo sme dali v podstate viacej ryba. Vylovili sme veľmi málo, očakávali sme okolo 2-3 tisíc kusov pstruha potočného. No ale máme vo vode veľa predátorov. Máme volavky, máme jalcov, strašne veľa, zapelešená voda, doslova zapelešená voda jalcov. A v podstate tie pstružíky nám tie ryby požrali. Samotným výlovom som neni až tak spokojný, nakoľko sme tu vylovili strašne veľké množstvo jalca, ktorý je vlastne predátorom tohto pstruha a preto aj toho pstruha je v takom menšom množstve. Vylovené jalce poputujú do rieky Nitry, pstruhy si zaplávajú v priehrade. Nie je to tak dávno, čo bolo ihrisko mládeže FK Tempo Partizánske zrekonštruované. Združená investícia od Slovenského futbalového zväzu, mesta Partizánske aj samotného klubu sa vyšplhala na takmer 90 tisíc eur. Okrem iného na športovisku pribudlo nové halogénové osvetlenie, ktoré malo zlepšiť tréningový proces. To sa však pred pár dňami našlo poškodené a nie je vylúčené ani cudzie zavinenie. Štvrtok počas tréningu dorastencov, keď tie svietla svietili, naši chlapci zaregistrovali nejaký podozrivý zvuk a v piatok ráno sme dokumentovali dve rozbité svetla. Nevieme teraz momentálne posúdiť, že či to bolo technickou závadou alebo cudzím zavinením, takže dnes sme vlastne pod kontrolou polície mestskej aj štátnej zisťovali aj pri prítomnosti experta, ktorý tie svetla dodával, či to bolo spôsobené cudzím zavinením. Práve minulý týždeň sa na sociálnych sieťach obyvatelia prilahlých panelákov sťažovali, že im halogénové osvetlenie prekáža. Tie svetlá svietia strašne. Pod mesom minule išiel autom od Výškovej smerom k polícii a oči som mal ako akváriová rybička. Ako pozval by som toho, čo tam dal tie svetlá ku mne do izby alebo kuchyne. Je to odporné a hnusné tak silný halogén. A to bývam 4 ulice odtiaľ. Podozrenie naše je, aj po tej debate na Baťovkačankách, že je to skrátka spôsobené cudzým zavinením. Na mieste bola mestskou políciou vykonaná ohliadka miesta priestupku, pričom tam bol prizvaný aj dodávateľ svietidiel, ktorý sa vyjadril, že to mohlo byť zapričinené aj cudzým zavinením. My takéto cudzie zavinenie nevylučujeme, tak priestupok objasňujeme. Podľa slov dodávateľa osvetlenia sa môže stať, že sklo na takýchto svietidlách praskne vplyvom teploty. Úplne však vylúčil možnosť, že by sa dalo rozbiť kameňom či vzduchovkou. Ten úder musí byť veľmi prudký a bodový. To znamená, že vylučujeme akékoľvek streľby alebo hádzanie kameňov. Môže to byť jedine teda strelná zbraň. Vedenie klubu sa bude teraz snažiť potvrdiť alebo vyvrátiť možné technické problémy. Budeme skúšať to osvetlenie ďalej. Budeme zapínať len stĺpy, ktoré nie sú poškodené, či to nie je náhodou technickým zavinením. A uvidíme ďalej, čo bude vyšetrovať polícia, či už mestská alebo štátna. Škoda na osvetlení dosiahla výšku približne 200 až 300 eur. Či už sa potvrdí cudzie zavinenie, alebo bude za poškodením stať len technická porucha, zostáva otázne, či sa s osvetlením ihriska dokážu zmieriť obyvatelia okolitých domov. Robíme opatrenia tak, aby sa to veľmi málo svietilo v celom rozsahu, ale skrátka niekedy ten tréningový proces je taký, že musíme zasvietiť všetky 4 svetla a vždy niekto bude
mať problém s tým, ale myslím si osobne, že to len je na vzájomnej tolerancii obyvateľov a všetkých, ktorým skutočne ide aj o to, aby tie decka nám mali kde športovať. Pre niekoho najobľúbenejší predmet, pre iného trauma. Taký býva vzťah žiakov k telesnej výchove. V základnej škole s materskou školou na Veľkej Okružnej urobili tento predmet atraktívnejším. Nové formy vyučovania telesnej výchovy tam zaviedol telocvikár Milan Ivanka. Sú to vlastne staré metódy s novými pomôckami, s novými prostriedkami, prispôsobené vlastne súčasnej dobe. To znamená, že je to obyčajný kruhový tréning, ale ako ste videli, sú tu náradia alebo pomôcky také, ktoré asi nie sú bežné v školách. Takže využil som svoje možnosti fitness trénera, keď som pracoval v profesionálnom futbale a vlastne zaviedli sme to aj tu v škole, kde teraz pôsobím. Hodina telesnej výchovy sa začala rozcvičkou s posilňovacou gumou. Nasledovalo cvičenie na koordinačných rebríkoch, ktoré rozvíja rýchlosť, obratnosť, koordináciu aj silu. Potom prišiel na rad kruhový tréning zameraný na posilňovanie všetkých partií tela. Volá sa to, že power agility. To znamená, zamerali sme sa na silu, ale silu takú so zmenami pohybu, core performance, to znamená silu stredu tela, čo je dôležité v tomto veku rozvíjať, aby dievčatá boli spevnené, aby mali pevné svaly a aby sa dobre vyvíjali. Páči sa mi, že vlastne posilujeme všetky časti tela a je to dôležité aj pri všelijakých športoch, takže najmä aj ja pri chôdzi potrebujem mať spevnený vrch aj brucho. Je ťažké takéto cvičenie podľa teba? No podľa toho, ako často to robíte, keď trénujete už pol roka toto isté, tak už to je potom ľahšie. Asi to, že si zlepšíme kondičku a že vieme aj proste inak cvičiť. Najviac asi, že sa môžem zlepšovať, keďže ma hlavne bavia veľa športov, tak aby som mala kondičku. Dievčatá na jednotlivých stanovištiach cvičili na balančnej lopte, vystupovali na švédsku debnu so záťažou alebo posilňovali chrbát s pomocou feedlopty. Dôležité je napríklad TRX, je to také špeciálne zariadenie, kde musí dievča alebo ten cvičiaci zapájať hlavne chrbát a brucho, stred tela. Potom také dobré cvičenie je Flowin, ktoré sa dá využiť napríklad na posilnenie celkovo chrbát, brucho, ale aj nohy, ale takou inou metodou alebo iným spôsobom, takým klzavým. Nedostatok pohybu u detí vyvoláva rôzne zdravotné problémy. Preto je dôležité učiť ich správnym návykom už v mladom veku a motivovať ich k pravidelnému cvičeniu. V tomto veku je to hlavne dôležité to, že získať ich tie emócia, to znamená, aby tie dievčatá bavila tá telesná, alebo aby ich bavil ten pohyb. A potom dať taký základ pre šport do celého života. To znamená, že keď oni teraz získajú také pozitívne pocity, tak tie pozitívne pocity potom budú môcť prenášať, aj keď budú starší a budú vyhľadávať pohyb alebo fitness centra, aby trošku robili niečo so svojím telom. Mesto Partizánske počnúc vlaňajškom zaviedlo novú tradíciu. Každé dieťatko narodené na území mesta dostáva darček v podobe topánočiek na prvé kroky, keďže práve topánka je symbolom nášho mesta. V tomto roku som sa rozhodol, že pravidelne vždy na začiatku roka sa stretnem s rodičmi toho úplne najskôr narodeného dieťatka hneď buď 1. januára, alebo teda v januári. A teda je to práve Tamarka Rybárová. A dovolil som si okrem kvietkov a topánočiek pridať taký osobný dar. A to sú 3 balíky plienok. Tamarka je prvorodeným dieťatkom šťastných rodičov Zuzany a Jozefa a na svet prišla 4. januára v Partizánskej pôrodnici. Chceli by sme poďakovať pánovi primátorovi, mestu, že nám dali takýto pekný dar, topánočky, plienky. Boli sme veľmi teda prekvapení, keď sme sa dozvedeli, že naše dieťa je ako prvé teda narodené v tomto roku na území mesta Partizánske. Šťastným rodičom primátor úprimne zablahoželal a zaželal im veľa zdravia, šťastia, lásky a mnoho dní naplnených radosťou z nádhernej dcérky. The
Módny priemysel je jedným z najväčších znečisťovateľov životného prostredia. Lacná produkcia oblečenia v rozvojových krajinách a nekvalitné materiály použité pri výrobe sa odrážajú na výslednej nízkej cene. A tá je nám, spotrebiteľom, viac než sympatická. Preto nakupujeme, čo sa nám páči a nie to, čo skutočne potrebujeme. Oblečenie často končí na skládkach, a to dokonca aj také, ktoré nikto nenosil. Preto sa viaceré mestá a organizácie snažia tomuto trendu zabrániť. Možnosti, ako naložiť s nepotrebným oblečením, sú stále väčšie. Jednou z nich je zberňa šatstva na Nádražnej ulici v Partizánskom pri ihrisku Bodkolienka. Zberňa šatstva je určená pre chudobnejších alebo málo zámožných, alebo aj to je jedno, kto si sem príde vybrať. Veci sú to symbolické ceny, za ktoré sa to predáva. A môže to sem priniesť každý, kto už doma nepotrebuje veci. Musia byť čisté, ožehlené gombíky, zipsy, aby to mali. A my to tu preberieme a potom sa to uloží a predáva sa to. Do zberne nepatria špinavé, veľmi staré ani znečistené veci, ktoré už nie sú vhodné na ďalšie nosenie. Za symbolický peniaz sa tu dá nakúpiť oblečenie pre deti aj dospelých, čo môže pomôcť najmä sociálne slabším rodinám. Vybrať si však môžu aj ľudia, ktorí nie sú v núdzi. Najmä ženy využívajú odevy na ďalšie tvorenie a prešívajú ich na iné kúsky. Máme to aj sezónne určené, teraz napríklad ešte je zima, tak bereme zimné veci, najviac sa predávajú vetrovky. Zberňa je nápomocná aj ľuďom bez domova a všetkým, ktorí majú hlboko do vrecka. Takí, čo sú v núdzi, tak musia mať potvrdenie buď od vedúcej, alebo z útulku z mestského úradu a na základe toho dokladu im my môžeme vydať veci. Tí neplatia. Ak máte naplánované jarné upratovanie skriň, v pracovných dňoch od 10. do 12. hodiny a od 14. do 16. hodiny môžete nepotrebné oblečenie odovzdať v zberni. Pomôžete tak nielen ľuďom v núdzi, ale aj našej planéte. V súvislosti s pripravovanými zmenami v nemocniciach, ktoré plánuje Ministerstvo zdravotníctva v rámci tzv. Stratifikácie nemocníc, sa objavila v printových médiách informácia o zrušení 14 pôrodníc. V zozname medzi nimi bola aj pôrodnica v Partizánskom, čo vyvolalo vlnu znepokojenia. Preto v piatok 15. marca zvolal primátor Jozef Božík tlačovú besedu. Vzhľadom na to, že táto informácia už je medzi občanmi, považujem za dôležité sa k nej vyjadriť a povedať, že kategoricky odmietame kroky, ktoré navrhuje Ministerstvo zdravotníctva. Podľa pripravovaného materiálu ministerstva, ktorý má byť predložený na pripomienkovanie, by malo byť počas ročného prechodného obdobia kritériom na udržanie pôrodnice najskôr minimálne 320 pôrodov za rok a potom až 640 pôrodov. Pred rokom bola veľká verejná diskusia, kde Slovenská gynekologická spoločnosť kvantifikovala minimálny počet pôrodov na to, aby gynekologicko-pôrodnické oddelenie bolo plne funkčné a kvalitné na hranici 370, respektíve 400 a potom to upravili na 500 pôrodov. V Partizánskom minulom roku bolo až 609 pôrodov. Súčasné čísla ukazujú, že aj v tomto roku pôjdeme cez 600 pôrodov. Preto sa čudujem, že Ministerstvo zdravotníctva ide vysoko nad rámec návrhov Slovenskej gynekologickej spoločnosti. Potrebu zachovania Všeobecnej nemocnice v Partizánskom zdôraznil primátor aj na rokovaní s ministerkou zdravotníctva v Prievidzi. Budeme konať minimálne tak, ako keď v roku 2011 vtedajší pán minister rozhodol, že Všeobecná zdravotná poisťovňa nezazmluvní gynekologicko-pôrodnícke oddelenie detské a novorodenecké. Vtedy sme robili veľkú živú reťaz pred nemocnicou, robili sme petíciu, takisto sme boli a mali veľkú demonstráciu pred Ministerstvom zdravotníctva. Istotne pôjdeme do viacerých opatrení a budeme sa robiť na tlakové akcie, pretože nemôžeme zostať ticho. Mesto Partizánske bude v prípade potreby pripravené brániť si gynekologicko-pôrodnícke oddelenie. My v Partizánskom jednoznačne budeme akcentovať zápas za nemocnicu a zápas za zachovanie zdravotníckych služieb na Hornej Nitre. Nám predovšetkým ide o Partizánske, ale keď budú hrozené bojnice, budeme zápasiť aj o bojnice.
Obec Malé Uherce sa prihlásila do výzvy ministerstva vnútra a uspela. Pred 6 rokmi dostala finančné prostriedky na zriadenie kamerového systému. Neskôr k 5 kamerám pribudli ďalšie a najnovšie obec disponuje aj novými meračmi rýchlosti. V 2018 roku sme sa prihlásili na merače rýchlosti. Dostali sme finančné prostriedky vo výške 4600 eur. S tým, že tieto dva merače rýchlosti sme nainštalovali pred vstup do obce, čo je od Prievidze. Tam je jeden merač rýchlosti, druhý merač rýchlosti je zo spodu pri podjazde od mesta Partizánske. Merače vedia vyhodnotiť štatistiky o tom, koľko aut prejde daným úsekom denne, koľko z nich prekročilo rýchlosť a podobne. Tieto informácie môžu slúžiť ako zdroj napríklad pre štátnu políciu. Ministerstvo vnútra aktuálne vyzýva aj na zapojenie sa do projektov osvetľovania priechodov prechodcov. Tento rok sa plánujeme prihlásiť do tejto výzvy zriadenie jedného prechodu prechodcov pri vstupe od Prievidze pred firmou Rekos. Ako vieme, boli dve dopravné nehody na prechode prechodcov a chceme tomuto zabraniť. Stali sa tu odvtedy nejaké nehody vážnejšie? Odtedy, ak boli naposledy dve tie dopravné nehody na prechode prechodcov, sme osvetlili tento prechod. Zatiaľ sa tu nehody ako nestali, za čo sme radi, že ozaj to takto dopadlo a príslušníci policajného zboru robia zvýšené kontroly pri prechode prechodcov, či občania prechádzajú, či rešpektujú tento prechod prechodcov, alebo chodia mimo prechodu. V jeden moment sa niekde niekto prebudí a niekto iný práve zaspáva. Niekde práve vyšlo slnko, inde sa práve schováva za horizont. Milujeme slnko, ale rovnako tak máme radi tmu a súkromie. Slnečné lúče vieme pustiť dovnútra, no dokážeme ich udržať aj vonku, jediným dotykom ruky. Naša produktová línia zahŕňa kompletný sortiment tieniacej techniky. Cez markízy, pergoly alebo fasádne clony až po žalúzie, siete proti hmyzu a látkové tienenie. Žalúzie / cibula SK. Tienenie pre váš domov. Domov nezisková organizácia Partizánske v zastúpení riaditeľky Petry Zubatej vyhlasuje výberové konanie na obsadenie miesta kuchár. Kvalifikačné predpoklady, požiadavky a zoznam požadovaných dokladov nájdete na webovej stránke www.domovpartizanske.sk. Uzavierka podávania žiadostí je 7. augusta 2019 do 10. hodiny. Správa káblových rozvodov spoločnosť s ručením obmedzeným Partizánske oznamuje svojim klientom, že v utorok 6. augusta sa od skorých ranných hodín uskutoční presťahovanie hlavnej stanice do nových priestorov a z toho dôvodu bude prerušená dodávka televízneho signálu a internetu. Nakoľko ide o technologicky náročný proces, pri ktorom bude okrem sťahovania zariadení potrebné vykonať nové prepojenie optických tras, obnovenie dodávky televízneho signálu a internetu bude nabiehať postupne v jednotlivých častiach mesta a po jednotlivých programoch. Správa káblových rozvodov sa týmto ospravedlňuje občanom za spôsobené nepríjemnosti v dôsledku plánovaného výpadku služieb. V prípade otázok kontaktujte kanceláriu správy káblových rozvodov na telefónnych číslach 038 749 6959 alebo 0905 564 947.